البوذية هي عقيدة دينية الفلسفة وغير أيمان عائلة دارمكواوش وفقا لنفديغم من مسك نوعا، وهو يشمل مجموعة متنوعة من التقاليد والمعتقدات، ويعزى في المقام الأول إلى الممارسات الروحية بوذا غوتاما. البوذية نشأ في الهند، من حيث تنتشر في معظم أنحاء شرق آسيا، لكنه رفض الممارسات في هذا البلد خلال العصور الوسطى. هناك نوعان من الفروع الرئيسية للبوذية: ديانة ومهايانا. बहाई उनके अनुयायियों के बीच बहाई विश्वास और संबंधित साहित्य के रूप में जाना जाता है। एक मौजूदा एक ईश्वरवादी धर्म जिसे मानने बहाउल्लाह, उसके नाबी और संस्थापक, की शिक्षाओं जिसे वे समय के लिए भगवान की अभिव्यक्ति पर विचार का पालन करें, भगवान की एकता और मानवता की एकता और लगातार श्रृंखला के खुलासे के रूप में धर्म की एकता। बहाई धर्म के मूल सिद्धांतों 3 इकाइयों में संक्षिप्त। Kristendommen er en monoteistisk Abrahams-religion baseret på liv og lære. Tilskrives Jesus de Nazaret, præsenteres i den bibelske kanon, der omfatter både det gamle og det nye testamente. Kristne tror, at Jesus er Guds søn og Messias eller Kristus profeteret i det gamle testamente, der blev korsfæstet for indløsning af menneskehedens synder, og han opstod igen den 3. dag. Pravoverný apoštolská cirkev je kresťanská denominácie, ktorého staroveku tradične siahá až k Ježišovi a 12 apoštolov, skrze nikdy prerušená apoštolskej postupnosti. Je druhým najväčším svetovým kresťanská cirkev po katolíckej cirkvi. Pravoslávna cirkev je považovaný za dediča všetkých kresťanských komunít vo východnej časti Stredozemného mora. Jeho teologická doktrína bola založená v sérii rád, z ktorých najdôležitejšie sú prvých 7 rád zvaných ekumenický, ktorý sa konal medzi 4. a 8. storočím, pretože to je pravoslávna cirkev. Kríža, Biblie, kostoly, všetko je ortodoxní. 4 modré čiary, už som spokojný, ak je prítomná v tomto živote má božstvo a naplní svoju dušu s radosťou. Impil nechcel byť ďaleko od idiot, len chcem mať v tomto živote sláve. Sláva a úspech, ktorý mi dáva patria byť ortodoxné. Po niekoľkých nezhôd a konfliktov pravoslávna cirkev a katolícka cirkev rozdelená do tzv. Schizmy z východu a západu 16. júla 1054 ortodoxné kresťanstvo rozšírilo skrz vďaka východnej Európy k prestíži Byzantskej ríše a práce mnohomisijnej skupiny. Pravoslávna cirkev sa v skutočnosti skladá z 14 alebo podľa niektorých 15 autokefálne cirkví, ktoré uznávajú iba silu svojej vlastnej hierarchickej autority, napríklad patriarchom Alexandrie, Antioch, Konstantinopol a tak ďalej, alebo metropolitné, ak existuje, ale navzájom doktrinálne a sviatostného spoločenstva. Spása podľa ortodoxných kresťanov. Človek bol stvorený v dokonalom spojení s Bohom, ale odvrátil od Boha hriechom. Spasenie pekelného mučenia po smrti a získanie večného života skrze Ježiša Krista robil po jeho vtelenia a únie v 2 povách, jeden božský a druhý človek. Kríža, Biblie, kostoly, všetko je ortodoxní. 4 modré čiary, už som spokojný, ak je prítomná v tomto živote má božstvo a naplní svoju dušu s radosťou. Impil nechcel byť ďaleko od idiot, len chcem mať v tomto živote sláve. Sláva a úspech,
úspech, ktorý mi dáva patriot byť ortodoxný. Krížak, Biblie, kostoly, všetko je ortodoxní. 4 modré čiary, už som spokojný, ak je prítomná v tomto živote má božstvo a naplní svoju dušu s radosťou. Nechcel byť ďaleko od idiot, len chcem mať v tomto živote sláve. Sláva a úspech, ktorý mi dáva patriot byť ortodoxný. Sláva a úspech, ktorý mi dáva patriot byť ortodoxný. The term Judaism refers to the religion, tradition and culture of the Jewish people. It is the oldest of the 3 monotheistic religions, together with Christianity and Islam. Originated in the Middle East, called book religions or Abrahamics, it has the least number of faithful among them. Historically, the 2 other religions derived from Judaism. Organizacja realizacja powiedzeń, wojny socjalnych działań, formy, udzielając charakterystyki symboliki, pomóżnictwie, szanowanie i zachowanie systemu uważający, że systema też zjawiające w hebrajskiej Biblii, religijne, nowych religii i uznanie nazywające systema idei jakości informacji dziwodomu. Il pastafarianismo, neologismo derivato dalla polpa e rastafarianismo, religione del fling spaghetti monster, è un movimento sociale, riconosciuto come religione ufficiale da parte di alcuni paesi e respinto come tale da altri che la considerano una parodia della religione. È emerso come una protesta sociale negli Stati Uniti per denunciare e contrastare la diffusione nelle scuole delle ipotesi del disegno intelligente, guidato da settori conservatori politici e religiosi durante i mandati del presidente George W. Bush, e scuole di pensiero che hanno cercato la loro armonizzazione con le teorie accettate dalla comunità scientifica come l'evoluzione biologica. Der Begriff Protestant wird verwendet, um die beiden christlichen Gruppen zu beziehen, die von der katholischen Kirche mit der Reformation des 16. Jahrhunderts als Individuen, Reformer und Kirchen resultierenden theologische Entwicklungen von dieser Reform getrennt innerhalb der Christenheit. Der protestantische Name begann in Bezug auf die Anhänger der lutherischen Ideen der Reformation in Deutschland nach seinem Protest und Widerstand gegen kaiserliche Edikte verwendet zu werden. Versuchen, religiöse Einheitlichkeit in Deutschland zu suchen. Für andere war der Spitzname zugeschrieben anlässlich der Fürsten, die Martin Lutero gefolgt, offenbar nicht in der Lage, den Reichstag zu Speyer 1529 zu besuchen, in die Zukunft trat ansprechend. Awalnya dari India, Sivaisme memiliki pengikut di seluruh India dan sangat populer di kalangan Tamil, India Selatan dan Sri Lanka, dan Kannadigas, Karnataka. Beberapa tradisi daerah atribut penyebaran Saivism di India Selatan yang terkenal bijaksana Agastya Muni. Tradisi ini menegaskan bahwa Agastya juga membawa tradisi Veda dan bahasa Tamil.